No jak to hovoríš, borovec? Dobre. Ideme na lanovke. Nie na tej, čo odko chcel, tak som z toho frustrovaný, no ale... Bohužiaľ. Pondelky, ktorý má aj víkend hore, no. Skoľa plánova. Vysokohorskú turistiku, bude aj majú len lesnú turistiku. Ale aj tu je častý vzduch za to, nie, Palino? A tu sa dajte potom na bajku. Ideme teraz dole. A čo, šimfa mamka? A potom tam už na samý vrch. Ku oblakom. Čo sa mi páči, že sme tu len my. Však to je čisto, Palino, ty vidíš? Nikto tu nejde, ani v lese, ani na lanovke nikto nejde. Nikto nejde na lanovke, len ja a ty. Veveričky, psi a medvede. No. A medvede. To je ešte totálne zabudnutá krajina. Hej, ale medvede môžu už loviť. No tak medvede majú to dobré. Teda medvede, keď môžu. To riadne vysoko. Ale už vystupujeme. To je mraky. No to horné kopce sú aj mraky, no. Myslím, že sme vyložili obočenie, že nám tu nebude treba. No.